Čauko, nazdar. Vítam ťa v prvom videu tohoročnom na kanáli Bike and Hike. V prvom rade by som vám chcel zaželať všetko dobré v novom roku. A v druhom rade sa idem previesť. Idem vyskúšať, aký bude mať e-bike dojazd v takejto parádnej krásnej zime. Keď som vyrážal, ukazovalo mi, že je -5 a zároveň máme na Malé Karpaty pomerne dosť snehu, ktorý je ešte k tomu primrznutý, je tam taká chrusta spravená. Takže to ideme vyskúšať. Ideme na Veľkú Homolu, skúsim ísť za nejaké traily v rámci možností, čo sa bude dať, lebo fakt je veľa snehu. Takže uvidíme, jak to pôjde. A budem to robiť zase tak, že nepôjdem celý čas na booste, ale určite boost budem potrebovať, keďže v tom snehu to nejde tak, jak by malo. A budem to kombinovať s boost s trail modom a uvidíme, no. Že po 10 kilometroch musím povedať, že v zime je pre mňa ten e-bike úplný game changer. Lebo doteraz tie zimné výjazdy po minulé roky boli skorej trápenie. A fakt na tom e-bajku sa zohreješ tak akurát a zároveň nejdeš tak pomaly, aby ti ostala zima. A zároveň je to sranda na tom snehu. Idem do prvého kopčeka už teraz takého väčšieho, tak som zvedavý, čo to bude robiť. Tak kopček. Už to pláva, idem na schvál ešte do toho hlbšieho. To je paráda. Povedz, jak to je pekné. Takto zasnežené. Treba jazdiť aj v zime. Na kamere to určite tak nevyzerá, ale idem do celkom strojného kopca a mám čo robiť, som narobený. Ja keby som išiel trej dole. Furt to musím vyrovnávať a naháňať to zadné koleso, lebo to pláva kam chce. A tu je tak 30 cm. Vôbec to nejde. Som na čertových zuboch, idem vyskúšať trailik, aj keď potom vyšlapem, mám už obavy trošku. Krásne je to zamrznuté, tie stromy, oholiš, na to pada. No je to úplne inak cez leto, treba jazdiť aj v zime. Napíš do komentára, či chodíš jazdiť aj v zime. A možno aj like a odber, keď sa ti video páčia. Idem skúsiť ísť z kopca teda. Poďme na to. Samozrejme to píska a nedrží. Nemôžem brzdiť vôbec, lebo v tom plávam. No, toto je technika, korene a kamene a samozrejme je to všetko zamrznuté. Skoro som šel.
Nesmím ísť moc rýchlo! Ty kokos. Rozprávka. No a teraz najväčšia technika kamene. Nádhera. Čo je začalo snežiť. Presne keď jazdíš v zime na takýchto trailoch, neupravených, zapadaných, v zlých podmienkach, tak to je najlepší tréning. Lebo potom, keď na to letíš cez sezónu, tak si to bude zdať mega jednoduché. Skúsime zísť Medvediu skalu, potom pojeme hore na Zošku a odtiaľ na Homolu. Dúfam, že to vyjde. Mám len nejakých 15 km, ale už 30% baterky preč. No poďme na to. Toto je zavreté a strmé a pod tým snehom sú voľné kamene. Takže to bude veľká sranda. Ale presne to ťa naučí jazdiť techniku. Keď ju jazdíš v zlých podmienkach. Šmíka to veľa. Tak, tu sú kamienky. A ďalšie. Sa mi tu je fakt nafúkaných aj 30 cm v tých žlabkoch. Dobre, už to máme za sebou, to najhoršie. Vyšľam na Zochovú chatu po červenej, turistickej. Po tých mostíkoch, ktoré budú určite celé zamrznuté. Takže by som sa nečudoval, keby som jebol do potoka. No, sú zasnežené. Dáme dole sedlo a vyzerá to v pohode. Dobre. Ani nie, 20 km a 50% baterky preč. A z toho tak 3/4 zmizlo, až keď som sa dostal do toho hlbokého snehu. Takže mám taký pocit, že tomu viacej vadí ten hlboký sneh a že to musí viacej tlačiť, jak to, že mrzne. Tak už sme na Zochovej chate. A lyžuje sa to. Trošku začínam mať obavy, či mi to na tú Homolu vyjde. No teda tam to vyjde určite, ale neviem, ako to bude potom vyzerať cestou naspäť. Tam už síce toľko výškových nebude, ale stále je tam ešte jeden výšlap, ktorý bude mať na spätočnej ceste okolo 250 výškových. A nechce sa mi to ísť v tom snehu za vlastné. Kde sa bude dať, to pošetrím a budem šlapať na eku, aby to vyšlo, tá baterka, no.
Tak tu je veľká strmina. Musíme zaťažiť zadok. Idem jak na čopri, všetká váha vzadu. A aj tak to nedrží. A už som skončil. Ne, ešte ide. A už som skončil. No, musím to vytlačiť. Je to strmé a nedrží to nič. A zistil som, že aj keď tlačím, tak sa mi zase šmykajú nohy. Lebo je to totálny mrak. Do piči. Takže to bude na dlho. Musím si pomáhať takto brzdami. Potlačím bike, zabrzdím a priťahnem sa k nemu. No teraz som sa dosť narobil. Keď aj ten walk režim prešmykuje, ak to nie je vôbec zaťažené, tak musím celú tú váhu tlačiť a není to zadarmo v tej zime. Dobre, som pod veľkou homolou a ostáva mi 40%. Zatiaľ je to nejakých 650 výškových a keď mi ešte nejakých 250 ostáva, tak by to malo zvládnuť aspoň tých 900. Ak sa podarí tých 900, budem rád. Chcel som sa hore, ale s veľkými problémami. Dobrý. Dáme si freeridík dole. No ale lepšie je to dole. Idem bokom jak na snowboarde. Je to nebezpečné, lebo chcelo by to ísť rýchlo dole a aj to ide, ale keď potom vbehnem do nejakého nafúkaného snehu alebo na ten ľad pod tým snehom, tak idem všetky šláty. Musíme si tu aj skočiť. Drifting. Tu je to odklonené a na lade. Dobre, dá sa to zvládnuť. Keď chceš, kľudne sa môže ísť voziť do Karpát, dá sa to. No jak schádzam nižšie, sa tuším oteplilo a začína sa robiť inverzia hmla. Tak dúfam, že nedojdeme ešte celý mokrý domov. Tuto by boli krásne výhľady, kebyže tu nie je to mlieko. Ale idem na to pomaly. Našťastie tady to išiel niekto s autom a spravil mi tú drážku. Práve mi prebehol celý život pred očami. Jak na sanách. Ty koku.
No dobre, mal by som sa asi ukludniť, keď nechcem ísť na držku. Ešte jeden trailík vyskúšam. No a nikto tu nejazdí. Nikto tu nejazdil, čo tu je sneh. Takže budem prvý. Už som skoro prvý šiel na hubu. Úplne ma to vozí. No zas. Ah. Tu je to úzke a rýchle, takže dúfam, že nepôjdem. Skok. Nedá sa to moc jazdiť. Tu sú korienky, kamienky. No budem rád, keď dojem dole bez pádu. Dropík. Totálne no control. Vôbec neviem, čo ten bike spraví. Dobre, som dole, chvála Bohu. No začínam posledný väčší výšlap. Toto keď to prejde, zvládne, tak už dojdem až domov. A bude to tak akurát. Zatiaľ je to cez nejakých 25 km, 715 výškových. Že by to malo zvládnuť okolo 900 výškových a dajme tomu 35 km to bude. Posledné strminy, kde je treba boost. Zatiaľ je tam stále okolo 30, teda dve paličky. Takže môžem mať asi pokoj na duši a dojdem domov tak akurát. Lebo fakt som narobený z toho snehu a neviem si predstaviť, že by som mal šlapať ešte za svoje. Dobre, posledný výšlapík máme za sebou. Ostáva jeden dielik baterky a odhaduje mi to dojazd 13 km. Takže už by to malo výjsť.
Dobre. Sme dole. Som úspešne na konci. Takže to zhodnotíme nejak. Môj odhad bol taký cca správny, lebo je to necelých 35 km a 900 výškových. 900 aj 2 alebo tak nejak. Čo by sa mohlo zdať, že není až tak veľa, ale v tomto počasí, v takejto zime, je to aspoň pre mňa viac než dosť, lebo fakt som narobený z toho snehu, jak som musel to furt naháňať. To plávalo. A zmrznutý. No viac by som asi ani nezvládol. Napíš do komentáru, čo si o tom myslíš. A môžeš dať like a odber a čakať na ďalšie video. Nazdar.